svojmu 12. narodenín postup ďalej. Keďže má Marián takéto jubileum a pre toto DHZ robí strašne veľa, tak by som poprosil, aby dostal pochvalu pred nastúpenou jednotkou. A preto hasiči na pozor! Pozor! Marianovi Bobekovi k 30. narodeninám nazdar! Daj! Srdečne blahoželáme, tešíme sa na hostinu, ktorú pripravíš dnes večer. Všetci ste pozvaní. No. Túto milú, príjemnú, sympatickú udalosť máme za sebou. Mám mu dať aj pusu? Bratská oby, to nie je.